Pekný dobrý večer, milí priatelia. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. No, celoeurópsky prieskum u tisícok žien sa zameral na najčastejšie mužské výhovorky. K obľúbeným výhovorkám chlapov patrí veta: nemohol som ti zdvihnúť, lebo som nemal signál. Nasleduje výrok: ten vzťah už pre mňa nič neznamená. No a ženy dokáže dostať do vývrtky aj výhovorka: je to len kamarátka. A najmenej veria ženy mužskému tvrdeniu: v posteli myslím vždy iba na teba. Takáto rozohrievacia téma dnes večer. Pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica. Milan Kňažko, no vitaj späť medzi nami. Vyzeráš dobre, takže všetko je v poriadku, hej? Ďakujem. Áno, áno. A Boris Farkaš. Dobrý. No tak prosím, sú aj rôzne vety ženské, ktoré ženy hovoria mužom. Napríklad, keď žena opúšťa muža, tak mu povie: ale ostaneme priatelia. To je veľmi pekné. Pekná, no. Áno, alebo, sa to aj... alebo hovorí: už, bohužiaľ, už k tebe nič necítim. Alebo hovorí: prepáč, ale potrebujem trochu času. Áno, áno, to je pravda. To je... Alebo hovorí: nehnevaj sa, nemôžem byť s tebou, Jožo ma potrebuje. Tak posledná je najlepšia. A to, keď sa môj muž vracia neskoro. Keď sa smejeme, Olga. A ešte jedna veta je, že bolo to silnejšie ako ja. Áno. Ale to aj muži hovoria. Áno. To túto. Uh-huh. Už ti to niekto povedal. Samozrejme, viackrát. Ale keď sa môj muž vracial neskoro v noci z nejakej oslavy alebo zo stretnutia s kamarátmi, tak mi vždy povedal, že nebudeš mi veriť, ale prvý som odišiel. No. Ja som vedela, som pravda, že odišiel posledný. Alebo keď žena povie, keď príde domov: dnes vyzerám otrasne, tak netreba na to povedať: no, lebo to je koniec. Ale predsa len v posteli si bol najlepší zo všetkých. Hej. No.